sledovanie veľryb a takáto rada tu je. A to ešte ide doprava potom dole kopcom, takže je tu asi 500 ľudí, ty kokos. To sa vybavím bola kedy o 9. hádam a je pol 5. Toto je v prdeli. Takto veľa ľudí. Za mnou ešte hádam väčšia rada ako bolo predtým. Už vychádza slnko. Bolo pol 6, sa to pohlo, tie rady predávajú lístky, ale toľko to ľudí je predo mnou, takže no neviem, kedy sa vybavím. Asi raňajky o 9. nestihnem. Mám lístok, mám číslo 90 a že vraj možno okolo 6.30 tam pôjdem a teraz je nejaká orientácia, že čo sa nemá robiť, čo sa má robiť a podobné. Už je svetlo a už sa aj línia posunula, takže tu není už nejako veľa ľudí. Poslal som sa nejak telefón do skútra, mám iba toto púzdo, ale iba na kľúče a na peniaze, inak na nič. A dúfam, že mi tam nikto nečorkne telefón alebo niečo. No dobre, idem pozrieť dole, mám číslo 90 a budem musieť za chvíľku zaplatiť. Dali nám lístok, číslo 90, to dali nám tu nejaké školenie krátke a keď vyhodí na tabuli 90 číslo, pôjdem zaplatiť a potom sa pôjdem verifikovať. Také hlúpe, túto systém. Tak uvidím, možno sa vybavím skoro a stíham aj raňajky. Tak toto, nejako to vyzerá tí, čo čakajú na lode a už sú pola, ktorí sú už na tých lodiach tam. 10 ľudí na tých lodiach, skočia tam sú v lode tí žraloci a tu kúsek od brehu. No. A najhoršie na tom je, že to tam bude teda tlačenka ľudí a fotečky, videá, no neviem. No. Tu veľa Aziatov, je tu veľa Japoncov, veľa Korejcov, takýto turistický, takže aj Európanov, ale no uvidíme, jak to bude. Idem za chvíľku už platiť. Tam tých koľko je? To tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a ďalšie 4 lode tam idú, alebo 5 lodí. To je 20 lodí po 2, 4, 6, 8, 10, 12, 10 až 12 ľudí. A plus tí modrí, to sú všetko títo, čo tu pracujú. Takže to je kopec ľudí, no. Takže ja neviem, či to vôbec je aj šanca tu vidieť vôbec neviem, no ako, ale veľa ľudí nevidím vo vode, takže oni neviem, ako idú do vody a jak s nimi plávajú. Oni tam zatiaľ len vidím, že sedia, ja neviem. Pár ľudí je vo vode, ale prečo sa neponárajú? Počkať, a vlastne šnorchel čo? Ja vôbec neviem, že čo so šnorchlom. No, tu sú life jackety, ale ja nemám šnorchel. Tieto aziatky takéto po oblečenie majú takéto plavky, či je také celé také divné, jak bombardiáky po babke, ja neviem. Také veľa to tu nosí, či to je teraz nejaká nová móda plaviek, alebo čo? V Ázii, no neviem, vyzerá to podľa mňa o ničom. Dobre, idem si nájsť zase šnorkel, alebo neviem. No, už som pripravený na nalodenie za chvíľočku. A už je 7.30, takže to nakoniec nebolo ani 6.30, ale čakal som do 7.30. A či sa stihnem vybaviť do 9.00, vôbec neuvidím. Nalodený. A vyrážame. Neviem, tí, čo došli oveľa neskôr, tak to vyhodne, koľko budú... ちゃかっこいいですね。あ、見て。見てるよ。どこ？後ろ、前ろ。ここが真ん中。あ、ビス。でかいな。あ。
tu krvá. Menej krmátu, nechodia dookola, len tento jeden, takže už asi to končí a končí nám pol hodinka. Niekedy sa mi to dalo byť strašne blízko, týkoľko, že sú vedľa mňa. Úplne, že blízko, a teraz sa blíži. Aha, tu to ide. Čo vidíte? Blízko sa mi zdá, že je. Sláhne z toho púdlova, alebo niečo. Teda, že ma niekto nevedel odfotiť, že by som dal nejakú fotku. A sú aj dole potápači, tak... Aha. Tí, oni chodia takto dookola vlastne, ja som to nepokopil. To sú všetko zakrmovačenie tam vzadu. Tam tak tí modrí sami. Oni zakrmujú a tam všade sú teda tí žvalosti. Oni takto plávajú a oni nasledujú to jedlo. My tu máme momentálne jedného. Pekne. Dobre, asi aj stačilo. Hádam nejaké dobré záberíky, vyberiem takto. No dobre, zakončujeme to. Teraz som vystúpil z lode a hotovko. Dobre, asi úspešné, no pozriem videa ešte, hádam, keď budú tie úspešné, že dobre, tak som spokojný celé. A točil som to 4K, takže môžem to aspoň upravovať, hádam. Dobre, to je celé dnešnému videu, asi spojím to asi s videom včerajším, menej to je menej, takže na budúce teda, pri ďalšom videu. Čaute.